vybavenie na výkon činnosti dobrovoľného hasičského zboru mesta Brezova pod Bradlom rozšírilo nové zariadenie. Jedná sa o protipovodňový vozík, ktorý sme obdržali z projektu v rámci plošného rozmiestnenia síl a prostriedkov dobrovoľných hasičských zborov v rámci Slovenskej republiky. A toto zariadenie je protipovodňový vozík, ktorý má vybavenie v prípade povodní alebo obdobných živelných pohrom, ktoré môžu naše mesto, prípadne okolie postihnúť. Toto zariadenie sme získali začiatkom mesiaca. Boli sme ho prebrať osobne v Trenčíne, kde nám ho odovzdával podpredseda vlády a minister vnútra pán Robert Kaliňák, ktorý nám aj osobne predviedol, akým spôsobom toto zariadenie v budúcnosti budeme používať. Členovia hasičského zboru sa postupne oboznamujú s výhodami a funkciami protipovodňového vozíka. Jedná sa o veľmi dobré zariadenie, ktoré má viaceré prostriedky na zábranu vzniku povodní, respektíve už keď tie povodne vzniknú, aby sme dokázali tie následky odstraňovať. Čiže jednak sú to tam čerpadla, máme tri druhy čerpadiel. Je tam čerpadlo plávajúce, je tam kalové čerpadlo, obidve tieto čerpadlá sú napájané vlastným pohonom, benzínovým motorom a máme aj elektrické kalové čerpadlo ponorné, ktoré je napájané elektrocentrálou, ktorá je takisto súčasť výbavy tohto protipovodňového vozíka. Ďalšia výbava sú tam protipovodňové vaky, ktoré slúžia na ochranu objektov, rodinných domov a obdobných zariadení proti vode. Hovorí sa tomu vodou proti vode. To znamená, že tieto zariadenia, tieto vaky sa naplnia vodou a tie potom chránia tie prívaly vody eventuálne, ktoré by boli. Do jedného vaku vojde až 5000 litrov vody, čiže je to dostatočne zaťažené a je možnosť pospájať jednotlivé tieto vaky do pozdĺžného valu a tým dokážeme zabrániť vode vo väčšej dĺžkovej miere. Samozrejme, máme tu ešte aj ďalšie vybavenie, ako je ženíne náradie a podobné na nejaké iné obdobné živelné pohromy. Vlastníme aj motorovú pilu, ktorá nie je samozrejme súčasťou tohto vozíka, čiže máme možnosť súvislosti s týmto vozíkom aj odstraňovať následky takýchto udalostí. Protipovodňové vaky dokážu po naplnení zabrániť preniknutiu vody vo výške 70 cm, no veríme, že ich nebudú musieť brezovskí hasiči nikdy použiť. Kultúrny program Ctíme ťa, jeseň života pripravili učiteľky so žiakmi 1. stupňa základnej školy v Brezovej pod Bradlom pri príležitosti októbra, mesiaca úcty k starším. Pre veľkú chorobnosť detí v uplynulom mesiaci bolo možné uskutočniť toto vystúpenie až vo štvrtok 5. novembra. Básničky, pesničky, scénky a tance boli pekným darčekom detí pre svojich starých rodičov. Týmto vystúpením deti vyjadrili úctu k starým ľuďom, ktorú im učiteľky vštepujú počas celého školského roka. V poslednom kole jesennej časti 7. ligy Juh dospelých privítali hráči futbalového klubu Bradlam Brezová pod Bradlom na svojom trávniku futbalistov B mužstva Stará Tura. V sobotu 31. októbra išlo o zápas, v ktorom sa rozhodlo, kto prezimuje na 5. mieste tabuľky. Do prvého polčasu lepšie nastúpili hostia, keď sa v 23. minúte ujali vedenia gólom Dušana Biháriho. Domáci si vypracovali niekoľko šancí, no gól sa im z nich streliť nepodarilo. Až v 41. minúte sa dočkali úspechu, keď po prihrávke Jaroslava Siváka vyrovnal na 1-1 Jan Taščic. V druhom polčase vyvíjali domáci tlak na súpera a výsledkom bol faul v 16-ke, po ktorom musel vďaka červenej karte ísť dolu z ihriska brankár hostí a Brezovania kopali penaltu. Tu s prehľadom premenil brankár Bradlanu Peter Maliarik a Brezovania viedli 2-1. O dve minúty neskôr znovu zaúradovala dvojica Sivák Taščic a druhý menovaný zvýšil vedenie domácich na 3-1, čím zvýšil bilanciu svojich gólov na 4 presné zásahy v 3 zápasoch. Ja si myslím, že v prvom rade je to o tom tréningu, že 3-krát týždenný tréning, človek schudne, áno, nejaké kilá sú nám dole a je to hlavne o tej fyzickej a psychickej pohode, hej, keď človek nemá sily a psychicky je troška unavený, hej, že nejde mu to a trápi sa tam. Tak nedá, je to ťažké prelomiť, ale keď sa to prelomí, tak človeka začne tešiť ten futbal
a baví ho to čím ďalej tým viac, hlavne môjmu veku, že som rád za každý zápas, ktorý si zahrám. O posledný gol v zápase sa v 90. minúte postaral kapitán domácich Marian Michalička a ziskom 3 bodov si Brezovania zabezpečili 5. miesto po jesenej časti ligy. Myslím si, že po veľmi vydarenom začiatku, keď sme doma stratili body síce so silnými súpermi, ale na druhej strane sa musíme poďakovať len divákom a chlapcom, ktorí bez nejakých veľkých zranení absolvovali celú túto jesennú časť. V tabulke pravdy sa nám to prejavilo aj tým, že máme plus 5 bodov, takže stále sa držíme. Myslím, že to bol dneska boj o 5. priečku so starou túrou a stále sa držíme tej špici a šlapeme, myslím, že po patách aj mužstvám, ktoré sú na prvej, druhej a tretej priečke. A bodovo myslím, že sme sa priblížili. Uvidíme, ako dopadnú zajtrajšie zápasy, lebo my hrávame sobotu, oni v nedeľu. Aby sme boli rádi, že prezimujeme, alebo sme rádi, že sme prezimovali na, myslím si, že peknej 5. priečke.